Vieš, prečo sú svadobné šaty biele? Kvôli obleku? No, je čierny. A? Tak protiklady, ne? Je čierna, biela, muž, žena, symboly. Aha, a prečo je oblek čierny? No, lebo šaty sú biele. Ale to máš ako s tým, že čo bolo skôr, sliepka alebo vajce? Vajce, ale nebolo od sliepky. No, takže prečo sú svadobné šaty biele? Svadobné šaty sú biele. Kvôli tomu, aby ženích nevestu počas svadobnej noci ľahšie našiel. Počas svadobnej noci už nevesta svadobné šaty nemá. OK. Tak svadobné šaty sú biele, lebo... Lebo? Čierna opticky zužuje postavu, hej? Čiže ženích by mal vedieť, do čoho reálne ide. Svadobné šaty sú biele preto, lebo si ich v roku 1840 oblíkla na svadbu kráľovna Alžbeta Viktória. A dovtedy boli aké? Modré. Prečo? Modrá bola farba Panny Márie. Symbol čistoty a nevinnosti. Modrá? Mhm. A ona si ale oblíka biele. Musela byť jedna pankerka, nie? Na tú dobu. Tak, bola to jej obľúbená farba. A možno bola iba taká, že príliš vychrtla a potrebovala, aby ju to opticky rozšírilo. Bola to jej obľúbená farba.